Investování do ETF. To je veď. Pre väčšinu ľudí je to úplne ideálna voľba. Veľa ľudí má peniaze práve v ETF fondoch. A nie je to náhoda. Snažit se načasovat trh. 1 z 10. Každý to skúša, no dlhodobo to nikomu nefunguje. Keď máš dlhý časový horizont investícií, tak je časovanie trhu úplne nepodstatné. Diverzifikace portfolia. 10 z 10. Je to základ bezpečného investovania. Keď jedno odvetvie padá, správne diverzifikované portfólio to dokáže vyrovnať inými odvetviami. Portfólio je tak stabilné. V ideálnom prípade jemne rastie, alebo veľmi pomaly klesá. Sledování poplatků. 7. Dôležité, ale závisí od toho, aký je veľký poplatok voči celkovému kapitálu. Půjčování se na investice. 3. Ak vieš, čo robíš, môže sa to vyplatiť. Ja som to párkrát spravil. Raz sa to výborne vyplatilo a druhýkrát ma prekvapilo niečo, čo som vôbec nečakal. Neskôr si vysvetlíme, čo to bolo. Pravidelné investování. To je 10 z 10. Pravidelne odkladať peniaze na investície je základ. Buduješ si zvyk, ktorý ti v budúcnosti prinesie slobodu a pokoj. Neinvestovat. 0 z 10. Je to lepšie iba pre ľudí, ktorí nevedia, čo robia. Vôbec nevedia, do čoho investujú a prečo. Alebo len slepo kopírujú ostatných. Obchodování podle typů z TikToku. To je 2 z 10. Extrémne nevyvážené riziko zisku voči stratám. V podstate nevieš, do čoho ideš. Často nevie, do čoho ide ani ten, kto ti to odporúča.